You've come to hear me tell a story, have you? If you please. Je to už 10 rokov. 10 ročie dosadu vytvorila spoločnosť Funcom úžasnú adventúru The Longest Journey. Bola jednou z prvých adventúr odohrávajúcich sa v troch rozmeroch. A hoci podľa toho aj vyzerá, pamätníci si určite spomenú, aká úžasná fotorealistická grafika to v tom čase bola. Mnohí síce možno nad vzhľadom tejto hry ohrniete nos, ale to by bola chyba, pretože nie o vzhľad tu ide. Príbeh. Ten je v tejto hre veľmi dôležitý. Odohráva sa v budúcnosti, v 24. storočí a nie je to Star Trek. Hlavnou postavou tohto príbehu je 18-ročná študentka umenia, April Ryan. Najskôr začne mávať nočné mory, no po čase zistí, že jej sny nie sú tak celkom s nami. Stretáva podivného starca a zistí, že je šichter, čiže akási skokanka medzi svetmi. Objavuje úplne nový svet, ovládaný na rozdiel od toho jej mágiou a postupne príde na ohromujúce zistenie, že... Ale to vám predsa prezrázať nebudem, možno, že si to budete chcieť zahrať. The Longest Journey je 100% point and click adventúra se vším všudy. To znamená veľké množstvo predmetov, ich vzájomné kombinovanie a používanie, množstvo logických hádaniek a samozrejme obrovské množstvo rozvetvených dialogov, bez ktorých by to skrátka nebolo ono. Práve tie vás totiž vtiahnu do deja a nepustia vás ani dlho po dohraní. Špecifické pre túto hru je, že niektoré vaše odpovede v dialógoch môžu v malej miere ovplyvniť príbeh. Hra je samozrejme lineárna a viac ako jedného konca sa nedočkáte. Aj tak ale máte oveľa reálnejší pocit z hrania, keď viete, že na vašich odpovediach naozaj záleží. Ostatné postavy v hre sú takisto skvele prepracované, či už sa jedná o Apriliných priateľov, nepriateľov, rôzne bájne a rozprávkové bytosti, či naopak obludy. Na niektoré z postav si navyše počas hrania určite vytvoríte citovú väzbu. Príklad za všetky je jednoznačne Crow, hovoriaci vták, ktorý vám bude často pomáhať a rozveselovať deň svojimi kecmi. O 5 rokov neskôr vydal Funcom pokračovanie s názvom Dreamfall The Longest Journey. Ten už je aj na dnešnú dobu v peknom grafickom kabátiku, čo je zrejme nepriamo spôsobené tým, že už sa nejedná o point and click. Dreamfall je naopak akčnou adventúrou, ktorá bola vyvíjana aj na konzole a preto je jej ovládanie na počítači podstatne ťažkopádnejšie. Pár nastavení senzitivity ale dokáže spraviť zázraky. Dej sa odohráva 10 rokov po udalostiach v prvom dieli a hlavnou postavou tento raz nie je April, ale ako inak o 10 rokov mladšia Zoe Castillo. Tá síce nemá zvláštne sny, avšak cez televíznu obrazovku sa jej začne prihovárať malé dievčatko slovami: "Nájdi April Ryan, zachráň ju." Hráči, ktorí hrali prvý diel, hneď vedia, koľko bije, avšak nie je to podmienkou k úžasnému hernému zážitku. Príbeh je opäť skvele prerozprávaný, hoci dialógy nie sú až také zložité ako v prvom dieli. Lenivejším osobám sa ale aj tak nebude chcieť čítať. Zoe sa stretáva s mnohými postavami z predchádzajúceho dielu, ako sú Apriliny priatelia, Crow alebo samotná April, za ktorú musíte v niektorých častiach hry aj hrať. Dreamfall je oveľa akčnejší ako prvý diel. Súčasťou hry sú dokonca akčné súboje. Naproti tomu inventár už nie je taký bohatý na predmety a hoci v hre je tá možnosť, prakticky nemáte čo s čím kombinovať. Pribudli však rôzne minihry a riešenie problémov sa viac sústreďuje na to, ako sa niekam čo najtichšie, alebo najrýchlejšie, alebo vôbec dostať. Faktom však je, že váš postup v hre ovplyvňuje rozprávanie príbehu podstatne väčšou mierou ako predtým a dokonca existuje viac ciest, ako si s niektorými problémami poradiť. Ale stále je to lineárna hra, občas až príliš lineárna, keďže svet je tak prekrásne vytvorený, že sa vám až žiada skúmať ho voľne. Koniec Dreamfallu bol otvorený a všetci fanúšikovia hry dychtivo čakajú na tretie pokračovanie tohto úžasného príbehu. To je však momentálne v nedohľadne, keďže práve teraz sa pracuje na MMO adventúre The Secret World, ktorá je založená na svete The Longest Journey. Avšak jej príbeh sa odohráva dávno pred prvým dielom. Na blogu jedného z vývojárov sa však píše, že tretie pokračovanie The Longest Journey je jednoznačne prvou vecou na pláne hneď po dokončení Secret Worldu. No, uvidíme.